Nájsť sa podarilo. Dáva znamenie, že páchateľa našiel. Môžete vidieť, že sa od neho nepohne. Stále je pri ňom, ale neútočí. Aj keď je pes vzrušený, počúva nápovel, ide k nohe svojho psovoda. Musím ešte upozorniť, že je to ľavá noha. Stále sa psi cvičia, aby takéto úkony robili pri ľavej nohe, rovnako aj chôdza pri nohe je vlastne na tej ľavej strane. Teraz by pes mal pomáhať rovnako aj pri zaistení a eskortovaní páchateľa. Môžete vidieť, že páchateľ mal snahu zaútočiť na jeho psovoda. Pes rýchlo zakročil a dokonca aj keď je na neho vyvinutý útok, tak nepustí, stále drží a mal by pustiť na povel svojho psovoda. Teraz bude po ňom kričať. To je veľmi ťažké. Teraz ste mohli byť svedkami aj toho, že aj psovody musia dodržiavať veci, ktoré sú dané zo zákona. Musel upozorniť páchateľa, keď uniká, že má zastaviť a až keď nereaguje, môžu pustiť psa. Pes nepustí ani keď je napadnutý od páchateľa, stále ho drží, potom príde psovod. Svojho psa si chytí.